Tým pádom existuje, lebo ste ma mohol byť normálne skoro, by som povedal, až modný návrhár. Existuje nejaký model, ktorý si ty... Prepáčte mi to gesto. No. Ja nemôžem zvíhať ruky, lebo koláče, ale však ty na tie pazuchy si celkom... Zvyknú. Aj, no, kuchárky, ne, hokejistom. No, to je horšie, no, kuchárky. Existuje kuchárka nejak... mi aspoň návary, čo mi ty? Ja by som ti mohol niečo napríklad ušiť. Aha. Počkaj, to, no. Beriem ťa za slovo. Takže, existuje nejaký model, ktorý si navrhoval, alebo nebodaj aj ušil? Je to značka MG. Mm. Rok 2000. A prečo MG? Moja... Ako Marián Gáborík, predsa. Ale čo, máš blondiavý vlasy? Nie, ne, však ja sa. No, takže na maturitnú prácu sme si museli vlastne navrhnúť, zrekonštruovať a potom ušiť produkt. Čo si ušil? Búdu, okrem... No, daj tam no a bude to bunda. To sa skoro trafil. Takže bola u rodičov v podstate, koľko to je, 18 rokov. Majo, ja ťa možno zaskočím. My ale vráca sa to do módy. My tú bundu máme tu. Už aj vidíme. Tak sa pozrieme na bundu z roku 2000. Krásne. Umelecké dielo Mariana Gáboríka. Svieže, svieže farby. Pozri si, ale vidíš tie... prácu, to obnitkovanie. Mm-hmm. No. Máš aj vrecko. Mm-hmm. Nič prázdne. Ale nie tu, ale je tu aj putko. Pozri sa, môžeš aj putko. A kde je tá značka vyšitá? No, on je značka, on nepotrebuje. To není, no. To mi aj nemôžete veriť potom, keď tam nie je. Mm-hmm. Že som to ja spravil, ale vidíš, že sú to nedostatky, ale pomáhali mi. V tomto mi fakt pomáhali spolužiačky. Karin, toto sú tie tvoje... také kedysi, ako si mal tie rukavice, vieš, palčáky. Tak to ti vyseli odtiaľto, tak... Toto si úplne, že celé potom... sám ušil. Áno. Fakt, nikto ti nepomáhal? Na 90%. Tak no. Klobúk dolu. Ty si tiež niečo tuším navrhla, ale neviem komu. Navrhla som si jedny šaty, ale akože úplne celé do detailov. Mm-hmm. No tak v takom prípade z toho stylistického hľadiska, čo by tejto bunde ešte chýbalo, aby bola dokonalá? Zváš slova. Tak áno, zváš ja slova. Vážim slova. Keďže je to šedá farba, ja by som ju trošku oživila niečím, nejakým doplnkom. Tá bunda je dokonalá, takže možno len nejaký taký doplnok, ktorý dotvorí ten celkový outfit. Navrhujem, že by si mohla možno aj niečo upliesť? Uštrikovať. Uštrikovať, mm-hmm. To ťa o mama učila však. Áno. No, nás nezaskočíš, my tu máme všetko pripravené na tieto potreby, takže poprosím dievčatá, aby nám donesli takéto klpka. Vo farbách slovenskej trikolory, no. Mám ti pomôcť? Ďakujem pekne. Koľko potrebuješ na to, aby si Majovi uštrikovala ten módny doplnok? No málo, lebo ja mám malú hlavu. Tak, tak toto je zatiaľ tak na polku potitka. Čo ja viem, také 3 hodinky. Poďme štrikovať, spievať, tancovať, nech sa páči. Nedaleko od Trenčína, voláme do boja! Naj, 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 na